si nejakú dilatáciu a ak áno, tak koľko centimetrov budeme trvať? Áno, v podstate tú dilatáciu nechávame vždy pri akomkoľvek podlahe. Mala by byť 1 cm, okolo v podstate celého obvodu, okolo zárodu, však 1 cm dilatácia. S tým, že samozrejme pri tom vinile, keď necháme aj pol centimetra, to nevadí, lebo to nemá až také rozťažné vlastnosti, ako povedzme klasická plavajúca podlaha, ktorá obzvlášť v vlhkom prostredí sa vždy roztiahne, takže určite 1 cm dilatácie minimálne, alebo plus minus 1 cm všade. A je nutné zadať dilatáciu aj medzi jednotlivé listy? No, to je dobrá otázka, samozrejme. Mal by som odpovedať, že áno, a v podstate tá dilatácia by mala byť urobená aj medzi tými dverami. Ja to robím v podstate bez tých dilatácií, beriem to tak, že keď tak v najhoršom vždycky sa tam dá tá dilatácia dorobiť a za mňa ten moderný vzhľad toho je oveľa lepší, keď jednoducho máme bez bariérov proste urobené všetky izby zliate v jednom. Takže ja to robím takto, aj v pôvodnom prípade, keď si povedal, že by sa ti to viac páčilo týmto spôsobom, tak to robím tak.